Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Štvrtok pijeme pivo. My. Štvrtok. Peršembe. Dni v týždni sa nemenia, nepríjmajú žiadnu koncovku. Takže my štvrtok pivo pijeme. Pazartesi. Salovia, pazarte si, to je pondelok. Sali je utorok. A streda, čašamba. Stredy pijem víno. Ja, stredy čaršambalari, streda je čaršamba, množné číslo je čaršambalar a akuzatív čaršambalari. Keď je nejaká činnosť opakovaná každý deň v týždni, tak sa používa tento tvar. Takže ja, stredy, víno, pijem, aby bolo sloveso na konci. Pazar, cumartesi den sonradır. Pazar, nedeľa. Cumartesi den sonradir. Nedeľa je po sobote. Môžem tam dať aj veľké sa. Nosí kostým každý deň. Každý deň hergin kostým takým elbise a nosí gier. Salı, pazartesiden sonra. Utorok je po pondelku. Utorky jem syr. Utorok sali a utorky bude salilari. Množné číslo a akuzatíva. Sali, pazartesi den sonra. Sali, to je utorok, je po pondelku. Umyselne som to napísal bez medzier, aby ste videli, že aj toto vám Duolingo uzná. To môžete použiť vtedy, keď píšete a nepozeráte sa na obrazovku, si to vôbec nekontrolujete. Ušetríte pár ťukov. Nemám čas v sobotu. Cumartesi, to je tá sobota. Už tam chýba jedine benim zamanim jok. Môj čas neexistuje. Tu benim by sa mohlo aj vynechať, ale chcú ho tam, tak ho tam napíšem. Dokonca tam môže byť aj cumartesi gini, to skôr tam chceli. Gini je deň. Deň utorok. Nie, deň. Cumartesi je sobota. Deň sobotný, tak by sa to mohli dať. Cumartesi ve çarşamba. Cumartesi. Sobota a çarşamba, to je streda. Nedele nosím sukne. Nedeľa je pazar, nedele pazarlári. Množné číslo a akuzatív. Bugün pazartesi.
Dnes je pondelok. Bugün cuma. Dnes je piatok. Bugün perşembe. Dnes je štvrtok. Ani jedna z tých vied nie je zatiaľ pravdivá. Bugün pazar. Dnes je nedeľa. A už ani nebude, pretože by to mala byť posledná otázka. Ešte upravím chybu. Bugün pazar, dnes je nedeľa. Perfektne.